Dnes sa mi dostala do rúk hra Alien Rage Unlimited. Bohužiaľ moja radosť trvala len veľmi krátko. Človeku sa už nechce veriť, že nejakí vývojári môžu urobiť chyby v každom jednom elemente hry. Hra bola vyvinutá poľským štúdiom CI Games a je dostupná prostredníctvom služby Steam približne za 20 €. Hra sa teda nedá považovať za drahú a prekvapivo sa k nej nedajú dokúpiť ani žiadne DLC prídavky. Hra teda naozaj vyzerá ako dobrá kúpa. Hráč má na výber medzi singleplayerom a multiplayerom. Absencia kooperačného módu môže zamrzieť, ale nejedná sa ani zďaleka o najhorší nedostatok tejto hry. Po spustení singleplayerovej kampane sa spustí príbehový úvod. Príbeh hry sa odohráva na vesmírnom telese bohatom na veľmi cenné nerasty. Behom niekoľkých rokov sa na tento nerast nasťahujú ľudské ťažobné spoločnosti a nejaký ten rok si pohodlne profitujú. Potom ale na tejto planete pristanú mimozemšťania. A hádajte čo? Mimozemšťania majú rovnaký záujem o tento nerast. Po nejakej dobe začne vojna medzi ľuďmi a mimozemšťanmi. A hádajte znovu. Ľudí porazili. Ľudské obyvateľstvo ťažobných kolónií je vyvraždené a mimozemšťania si naďalej pohodlne ťažia až do vášho príchodu. Hráč je v tejto hre osamelý vojak ľudskej rasy. Je k zamysleniu, prečo ľudstvo ako odvetný tím vyšle jediného človeka, ale aj tak, vaša úloha je jednoduchá. Zbierať informácie o vojne s mimozemšťanmi a zabiť všetko, čomu svietia oči alebo niektorá časť výzbroje. Samotný postup hry je lineárny. Máte jednu, maximálne dve cesty. Prejdete dverami a zaútočí na vás skupinka nepriateľov. Nepriateľov zabijete. Pričíta sa vám skoro a prechádzate ďalšími dverami za ďalšími nepriateľmi. Čas od času stretnete nepriateľov, ktorí nejdú tak ľahko zabiť. A to je celé. Originálna hrateľnosť, ale príbeh tu nehľadajte. Pri prechode ťažebnou stanicou sa dostávate na prvý pohľad do nádherného prostredia, čo nás dostáva ku grafickej stránke hry. Hra je na prvý pohľad nádherná. Hráčovi je až ľúto, že takto nevypadá konkurenčný Colonial Marines. Približne po hodine hrania hráč narazí na zásadný problém tejto hry. Hra je neuveriteľne presvetlená. Ak pri hrách neberiete upozornenie na prestávku vážne, u tejto hry ju vážne berte. Svetlá, monitory, záblesky zbraní, výstroj mimozemšťanov a v neposlednej rade nemôžete stlmiť úroveň gamma pod únosnú hranicu. Táto hra sa nesnaží skrývať útok na váš zrakový nerv. Naviac, pokiaľ sa vyhnete oslepujúcim svetlám, prídete na neostré textúry a bagujúce sa tela nepriateľov. Aby som len nekritizovala, tak prostredie, v ktorom sa pohybujete, je nádherne vymodelované a pohľady na niektoré podzemné priestory doslova hráčovi vyrazia dých. Teda pokiaľ mu hra skôr nevypáli oči. Ale nevadí, nasadíme si slnečné okuliare a ideme ďalej. Hra vyšla pre PlayStation, Xbox a počítače. Mne sa do rúk dostala počítačová verzia a to so sebou nieslo ďalší problém. Tým problémom je ovládanie. Pokiaľ hrajete FPS hry na gamepade, ste za vodou. Práve pre konzolové ovládače je ovládanie robené. Avšak pokiaľ pri hraní PC používate klávesnicu a myš, tak zistíte, ako katastrofálne je PC port tejto hry odfláknutý. Vývojári sa dokonca ani neobťažovali odstraniť z PC verzie ani asistent mierenia. Musím priznať, že zvuková stopa hry je priateľná. Zvuky hry nie sú zlé, ale sú dobre vyvážené. Preto aspoň váš sluch zostane po hraní tejto hry v poriadku. Bohužiaľ, ani tu sa vývojárom nepodarilo vyhnúť chybám. Chcete určiť polohu nepriateľov podľa zvuku ich zbraní? Smola. Zbranie nepriateľov od určitej vzdialenosti nie sú vôbec počuť. A než namietnete, že sa jedná o odstreľovačov, tak hovorím o niekoľkých metroch. Až na tento malý problém a jeden neuveriteľne rušivý zvuk z multiplayeru je zvuková zložka hry na prostom poriadku. Pretože singleplayer hry je nezáživný, veľa hráčov sa pustí do multiplayeru. Ten je ešte primitívnejší než singleplayer, ale paradoxne sa jedná o najzábavnejší element hry. Dizajn map je perfektný, balans hry je taktiež dobrý a zásah raketov do tváre musí vykúzliť úsmev na tvári snáď každému hráčovi. Skôr som sa zmienila o veľmi otravnom zvuku.
Jedná sa o zvuk, ktorý odpočítava koniec kola. Našťastie ho prirodzene počujete iba raz za jedno kolo, takže sa to dá prežiť. Až na túto drobnosť a veľmi malé mapy je multiplayer podarený a nejednému hráčovi pripomenia Unreal Tournament. Nebudeme chodiť okolo horkej kaše. Hra Alien Rage Unlimited je hra zo starej školy s viacerými chybami a nedostatkami. Sme si istí, že po pár pečoch by sa mohlo jednať o mnohohodinovú zábavu, ale do tej doby radšej ruky a hlavne oči preč. Pozitívne by hra mohla zapôsobiť iba na fanúšikov Alien série, ktorí sú frustrovaní stavom Colonial Marines a fanúšikov old school hrateľnosti. Za pozitíva hry považujem veľa fantasticky vyzerajúcich zbraní, dobré mapy v multiplayeri a nádherné prostredie v singleplayeri. Na druhú stranu, hra je presvetlená, preefektovaná a singleplayer je po chvíli hrania nudný a ovládanie PC verzie je nedorobené. S prihliadnutím k priateľnému multiplayeru a faktu, že hra je stále lepšie než Aliens Colonial Marines, máme s hodnotením jasno. Za Gamebox dávame 50%.